Čaute, víta vás Face, práve do mňa svieti slnko, no a som tu spolu s Lemurom a s Madikom. Takže ako môžete vidieť, sme na Korčúvach, no a mám let's playu, takže natočil som Miasmatu už také 3 časti, ale ešte som to nevydal, musím to ešte upraviť a tak, no a natočil som ešte Kobu 11 s Batmanom, link na jeho channel dám do popisku, ako link na jeho channel dám do popisku. No a mám vám ešte natočiť nejaký Minecraft. Teším sa aj na Madikové videá a vlogy, aj na Lemurine videá a vlogy. A hlavne Max tu má dobrý kanál, Max Fails, že robí veľmi dobré faily. Max, môžeš nám dať čo predviesť? Tak inokedy. Link dám tiež do popisu. Môžete mu dať odber, vážne to robí profesionálne. No a budeme natočovať Minecraft na vlastnom serveri. Áno, musíme ho ešte vytvoriť. No a čo by som ešte k tomuto vlogu dodal? No, takže môžete napísať do komentu, aké hry by ste chceli. Ako nemám moc výkonný komp, takže vôbec, ale tak mám, ale nie až tak moc. A ak sa vám páčia Miasmata, tak pozor, ide auto. No, takže to je asi tak všetko, čo by som vám k tomuto mohol povedať. Tak, takže